Keď sa pozrieme do histórie motoršportu, len málo okamihov dokáže vyčnievať tak jasne ako ten, ktorý sa odohral začiatkom 80. rokov. Pred sebou máme zasneženú cestu, ticho škandinávskej zimy a auto, ktoré ešte nikto nepoznal. Jedno kupé so zvláštnym zvukom 5-valca a technikou, o ktorej si väčšina ľudí myslela, že je pre rally úplne nepoužiteľná. Audi Quattro. Aby sme pochopili, prečo tento stroj spôsobil revolúciu, musíme sa najprv vrátiť do čias, keď pojem pohon všetkých kolies v rally vzbudzoval skôr posmech ako rešpekt. Do konca 70. rokov platilo, že závodné autá majú poháňať len 2 kolesá. Tak to bolo vždy, tak to robili všetky veľké značky a nikto o tom nepochyboval. Existovali síce experimenty s Fergusonovým systémom či občasné pokusy menších tímov, no žiadny z nich nepriniesol výsledok, ktorý by čo i len naznačil, že 4x4 môže byť cestou k víťazstvu. Až kým sa v Audi nezačali zaoberať projektom, ktorý pôvodne nemal so športom nič spoločné. Išlo o vojenské vozidlo Volkswagen Iltis. Tento nenápadný terénny automobil s jednoduchým pohonom všetkých kolies dokázal na snehu jazdiť rýchlejšie než športové prototypy, na ktorých Audi pracoval. A presne vtedy, počas týchto porovnávacích testov, testovacím jazdcom, došlo, že majú v rukách niečo, čo môže prevrátiť svet na ruby. Myšlienka bola na prvý pohľad šialená. Prečo neskúsiť 4x4 v rýchlom športovom aute? Konštruktéri začali pracovať potajomky a vytvorili prvý prototyp založený na Audi 80. Keď ho po prvý raz predstavili vedeniu, predstavenstvo Audi stálo v nemom úžase. Auto malo trakciu, ktorú dovtedy žiadny športový model neponúkal. A tak projekt dostal zelenú. V roku 1980 sa zrodilo Audi Quattro, kupé s turbom, 5-valcom a stálym pohonom všetkých kolies. Keď Audi oznámilo vstup do svetového rally šampionátu, konkurencia si myslela, že ide len o ďalší marketingový výstrelok. No už prvé kilometre ostrých pretekov ukázali, že sa mýlia. V sezóne 81 stáli na štarte Hannu Mikkola a Michel Mouton. A celá scéna sa chystala zažiť niečo dovtedy nevídané. Na Monte-Carle Mikkola ukázal tempo, aké na snehu a ľade ešte nikto nevidel. Napokon síce z viacerých dôvodov nezvíťazil, ale to už nebolo podstatné. Každému bolo jasné, že Quattro je rýchlejšie než všetko, proti čomu stálo. O pár mesiacov prišlo prvé ohromujúce víťazstvo vo Švédsku. Mikkola dominoval spôsobom, ktorý vyzeral ako sci-fi. Auto jednoducho prilnulo k povrchu a išlo tam, kde sa všetky ostatné autá šmýkali. A to bol len začiatok. V tom istom období prepísala históriu aj Michel Mouton. Na Rallye Sanremo sa stala prvou ženou, ktorá vyhrala pretek svetového šampionátu v rally a dodnes je jedinou. Audi svojím spôsobom menilo nielen techniku, ale aj samotný pohľad na rally ako šport. Zlomová sezóna mala prísť v roku 82, keď Audi bojovalo o titul konštruktérov a len tesne prehralo. Prišiel rok 1983, Lancia 037, ešte stále s pohonom zadných kolies, získala titul konštruktérov. Bola to posledná dvojkolka, ktorá niečo také dokázala. V kontexte histórie to pôsobí skoro symbolicky. Ako by to bol posledný triumf starej éry, krátko predtým, než ju Audi definitívne prekonal. V roku 1983 však napriek tomu zaznamenalo Audi obrovský úspech. Hannu Mikkola sa stal majstrom sveta medzi jazdcami. A o rok neskôr prišla skutočná dominancia. Stig Blomqvist získal titul jazdcov a Audi konečne aj titul konštruktérov. Quattro vtedy nebolo len rýchle auto. Bolo to technologické monštrum, ktoré prinútilo všetky ostatné značky prejsť na 4x4. Od tohto momentu to nebola viac otázka voľby, ale podmienka prežitia
Audi však nespomaľovalo. Prišli extrémne verzie ako Sport Quattro a neskôr Sport Quattro S1. Auto s obrovským krídlom, krátkym rázvorom, brutálnym turbomotorom a výkonom, ktorý dokázali zvládnuť len špičkoví jazdci. Bolo to auto, ktoré zrýchľovalo z 0 na 100 za približne 2,5 sekundy na štrku. Šlo o jeden z vrcholov šialenstva, ktoré definovalo skupinu B, ale rovnako rýchlo, ako táto éra vznikla, aj zanikla. Tragédie v roku 1986 prinútili FIA skupinu B zakázať. Audi okamžite oznámilo odchod. Na jednom mieste sa završila kapitola, akú motoršport už nikdy nezažil. A čo zostalo po Quattre? Všetko. Celé moderné VRC stojí na princípe, ktorý Audi prinieslo. Od Toyoty cez Subaru až po Ford každý musel prijať to, čomu sa kedysi smiali. Pohon všetkých kolies. Bez neho sa nedá vyhrať. Bez neho rally neexistuje. A to všetko sa začalo v roku 1980 jedným zvláštnym kupé, ktoré vyzeralo ako obyčajné Audi, ale jazdilo ako namydlený blesk. Quattro nebolo len auto. Bola to myšlienka, ktorá sa vymkla kontrole. Revolúcia, ktorá za 4 roky rozobrala celý šport a poskladala ho odznova. A preto dodnes platí jediné. Je nemožné rozprávať dejiny rally bez Audi Quattro.